Sappi poi number box draw. Yoi asam pipo view. Hu asam ni mari. Ahoj! Ahoj! Koukej tu! Budeme televizor. Ochil! Už má film skončil. Už konec filmy. No a se pozývaj, už spot už je. Presne tak, Afrika už nie je iba sen, Afrika je skutočnosť. Slovenská športová história je prepísaná, futbalová reprezentácia bude hrať na majstrovstvách sveta. Do futbalového neba sa naši chlapci vyšplhali z poľského snehového pekla. Futbalový box si povedal, Slovensko si zaslúži hrať na majstrovstvách sveta a nad Choržou zoslal snehovú smršť. Prstom potom ukázal na poľského obrancu Gancarčika. Na ťažkom teréne už v tretej minúte parádne rozhodneš, ale radovať sa nebudeš. Chvála Bohu, že to tam tak trafil do šibenice konečne pekný gol, ktorý sme strelili my. Lebo ja som dával smiešné, ale dôležité. Nebolo to o futbale, bolo to aj o šťastie o tom dodať nejaký ten rol. My sme to šťastie mali a myslím si, že Slovenci málo zaplatili ten poliak. Nebolo dôležité, kto bude kapitán, kto strelí gól, ale bolo vidieť na ihriske domovcu, ktoré bojuje a to víťazstvo sa podmilo. Je 14. októbra 2009, 22 hodín, 23 minút. Tento dátum a čas vojdu do histórie. Slovenskí futbalisti postúpili na majstrovstvá sveta do Južnej Afriky. Je to hra za život a to je historická pre nás. Šanca ukázať sa vo svete a som rád, že sme to tak dočali. Je to fakt veľký úspech, písala sa tu história a som rád, že som mohol byť pri tom. Emócie lomcovali celým tímom, no najviac asi trénerom Vladimírom Vajsom. Mužom, ktorý dal dokopy úžasnú a s jej pomocou... Sa opustím! Nie! Daj tu.